Ahojte, vítajte pri tomto videu, keď vám ukážem, ako môžete začať so mnou spolupracovať. Po 3 rokoch v oblasti tradingu a neustáleho cestovania, kedy som spoznávala kvalitných traderov a celosvetových traderov, investorov, lídrov na to, aby sme mohli na Slovensku a Česku konečne priniesť niečo, čo ešte nikto nemá. Po 3 rokoch plných skúseností konečne prinášam launchujem na Slovensku a Česku prvú free tradingovú komunitu, ktorá sa stane najväčšou free tradingovou komunitou na Slovensku a Česku a celom svete. Množstvo benefitov v tejto platforme, ktoré sme sa snažili maximalizovať, aby to vyhovalo každému jednému človeku. Nezáleží na tom, či chceš zarábať stovky, tisícky, 10 000, 100 000. Poznám ľudí, ktorí zarábajú milióny z tejto platformy a je to vlastne pre všetkých ľudí, ktorí naozaj chcú prestať len prežívať, ale chcú začať žiť, začať cestovať, začať zarábať online. Mám 22 rokov a stala som sa finančne slobodnou vo svojich 21 rokoch, kedy som pochopila, že naozaj peniaze neexistujú. Ako náhle som pochopila, keď dokážem zarábať tisícky denne len vďaka telefónu, tak prečo by som mala ísť zo zamestnania, plniť ten sen niekomu inému, keď ho môžem plniť samej sebe. Pomohla som už viac ako 2000 ľuďom zarábať online. Dennodenne sme v kontakte a naozaj títo ľudia si plnia svoje sny, zarábajú dennodenne a dennodenne sú vďační za to, že mali túto príležitosť. To, ako sme sa snažili maximalizovať naše benefity, dnes vlastne fakt ľuďom niečo, čo ešte v živote nezažili. To znamená žiadne mesačné školné, žiadne mesačné poplatky, doživotný prístup k celej free tradingovej platforme a k celej free tradingovej komunite, doživotný prístup k signálom, doživotný prístup k traderom, doživotný prístup k celej edukácii, ktorú máte v slovenčine a češtine, doživotný prístup k celej komunite, doživotný prístup k live hodinám, doživotný prístup ku všetkým aplikáciám, doživotný prístup ku všetkým rôznym indikátorom, ktoré máte navyše v našej platforme. Naozaj spolupracujem s tradermi, ktorí majú 10+ ročné skúsenosti. V našej platforme sme priniesli 16 svetových traderov, od ktorých budeš dostávať dennodenné live hodiny, budeš dostávať dennodenné signály, budeš dostávať dennodennú edukáciu. A teraz si predstav, že máš k tomuto doživotný prístup zadarmo a do konca života budeš môcť byť finančne slobodný. Priatelia, vítajte v najväčšej free tradingovej komunite, ktorú som priniesla na Slovensko a Česko a spolupracujem s ľuďmi z celého sveta. Vidím dennodenné výsledky zákazníkov a dennodenne zlepšujeme to, aby ste fakt proste sa tu cítili ako doma, aby ste mali naozaj tradingovú komunitu, v ktorej viete byť do konca svojho života, aby ste si vedeli splniť sny, aby ste mohli zarábať online, pretože nie je nič krajšie ako byť slobodný človek, zarábať online, mať dennodenný príjem len vďaka telefónu. Žiješ život svojich snov a robíš na svoj sen, nie na niekoho iného. Si ready? Komentuj mi po toto video, kde som ti ho poslala, kde si ho videl, slovičko ready. Ti pošlem presný step by step, ako sa dostať do platformy a ako mať k tomu prístup. Sú len vlastne dve základné podmienky, to znamená, musí mať 18+ rokov a musí mať minimálny kapitál $300. Minimálny kapitál $300 je z toho dôvodu, že si mohol v kľude napríklad zarábať tých $50 denne. Veľmi veľký benefit je ten, že dostaneš 100% bonus od brokera. To znamená, ak si nabiješ $300, dostaneš $300 bonus. Ak si nabiješ $500, dostaneš $500 bonus. To znamená, že tvoj tradingový kapitál bude nie 500, ale $1000. Ak si nabiješ $1000, tvoj tradingový kapitál bude $2000. Komentuj mi pod toto video, kde som ti poslala slovičko ready a ti pošlem presný step by step, ako sa do platformy dostať, ako mať k tej platforme prístup k celej slovenskej tradingovej komunite, kde môžeš dennodenne komunikovať, kde si môžeš dennodenne písať s ľuďmi. Môžeš ma tam označovať a ti bude odpovedať na správy, ak niečo nebudeš vedieť, máš stále 24/7 doživotný prístup. Takže priatelia, vidíme sa. Veľmi sa teším, koľkým ľuďom zase zmením život, veľmi sa teším, koľko ľudí bude zase zarábať online a